Po vianočných sviatkoch sme späť v našej milovanej Zuške. Boli sme sa opýtať našich žiakov a učiteľov, aké mali sviatky. Ako ste oslavovali vianočné sviatky a Silvestra? Tak Vianočné sviatky sme oslavovali s rodinou, tradičnou štedrou večerou a potom sme šli spoločne do kostola na polnočnú svätú omšu a Silvester sme takisto trávili v kostole, kedy bola večerná adorácia. Tak Silvester som oslavoval s kamarátmi z Bystrice a Vianočné sviatky s rodinou. Vianočné sviatky oslavujem v kruhu blízkych doma a Silvestra podľa toho už ako vyjde, či už s priateľmi niekde na chate, alebo na nejaké party, alebo už doma so psíkom. Tak Vianoce som oslavovala so svojou rodinou a taktiež aj Silvester. Vianočné sviatky som oslavoval už tradične doma s rodinou a Silvestra s priateľmi. Oslavovali sme doma spoločne s rodinou, v teple, v pokoji a hlavne, že sme boli spolu. To bolo dôležité pre nás. Tak Vianočné sviatky sme mali veľmi pekné, lebo sme ich prežili s rodinou, najprv s jednou rodinou, potom s druhou rodinou a prežili sme veľa pekných chvíľ. A na Silvestra sme zase hrali s kamarátmi rôzne hry a taky prežili fajn čas spolu. Vianoce sú známe tým, že oslavujeme narodenie Ježiša Krista 24.12. Ale v skutočnosti sa narodil 25.12. Aké máte zvyky na Vianoce? Zvyky? Tak asi tie nejaké tradičné, ktoré majú aj iné slovenské rodiny. Dávame peniaze pod obrus pri štedrovečernej večeri a potom rozkrajujeme jablko a taktiež máme aj prestreté pri stole pre náhodného pocestného. Zvyky nemáme nejaké extra špeciálne, akurát jediné, čo je také, čo nesmie chýbať na štedrý deň, je to, že po štedrovečernej večeri hneď ako si rozbalíme darčeky, tak utekáme k našej babke a sme tam jemne chvíľu s ňou a aj s ňou trávime ten vianočný čas. Tak na štedrej večeri nemôže u nás chýbať med, oplátky, cesnak. Takisto večerali sme u mojich rodičov, tak tam sú zvyky také, že môj ocko dáva pod stôl reťaz, aby sme rodina držali spolu ako tie okovy v reťazi. Potom sa dáva pod stôl ešte seno, alebo Ježiško sa narodil na sene a taktiež nemôže chýbať ešte mak, oriešky a ryba. Tak taký je náš najväčší zvyk je, že sa stretneme, že sme spolu, že sa môžeme porozprávať a že môžeme prežiť spolu pekný čas s rodinou, s priateľmi. Verím, že nielen naši žiaci a učitelia mali krásne sviatky, ale aj vy. Prajem vám všetko dobré do nového roka 2024. Pre televíziu ZUŠ Sonia Vivien Bigošová.